Nachádzame sa v garáži, kde nájde svoje uplatnenie ďalší z rady fotovoltických produktov od Antiku, a to tento Wallbox. Tento inteligentný Wallbox vie nabíjať 1 až 22 kW. Cez lokálnu Wi-Fi sieť sa napojí na inverter vašej fotovoltickej elektrárne. Všetky prebytky, ktoré by išli do verejnej siete, uloží priamo do vašej batérie auta. Naše zariadenie zabezpečí to, že sa vaše auto nabije iba energiou zo slnka a tá je zadarmo. Inštalácia Wallboxu je veľmi individuálna záležitosť. Keďže domácnosti a aj firmy majú špecifické požiadavky, je dôležitá opliatka priestoru a stanovenie postupu inštalácie vopred. Náš Wallbox, okrem toho, že je inteligentný, má aj pôsobivý dizajn, takže vie skrášliť váš interiér alebo exteriér rodinného domu či firmy. Ak je váš Wallbox na svojom mieste, stačí si nainštalovať aplikáciu Antik Smart Home, kde v prehľadnom prostredí sledujete všetky jeho parametre. Taktiež sledujete výkonnosť vašej fotovoltiky a tak môžete napríklad nabíjať auto iba z prebytkov elektrickej energie alebo optimalizovať výkon nabíjania podľa vašich predstav. Poďme si teraz ukázať, ako jednoducho viete nainštalovať Wallbox do aplikácie Antik Smart Home. V pravom hornom rohu aplikácie vyberte možnosť pridať zariadenie, v zozname produktov úplne dole vyberte možnosť iné Wi-Fi, následne zvoľte vašu lokálnu Wi-Fi sieť. V ďalšom kroku si vyberte mód AP, teraz prejdete do nastavení telefónu, kde v zozname Wi-Fi sietí nájdete sieť s názvom Smart Life, pripojte sa na ňu a po návrate do aplikácie Smart Home sa vám automaticky spustí vyhľadávanie Wallboxu. V poslednom kroku zostáva už len zabezpečiť komunikáciu Wallboxu s inverterom vašej fotovoltickej elektrárne. Keďže na trhu je veľké množstvo výrobcov daných zariadení, inštalácia sa môže lišiť od konkrétneho typu invertera. S dokončením inštalácie vám radi pomôžu naši technici. Najefektívnejší spôsob využitia fotovoltiky v domácnosti je, ak ju spotrebujete u seba doma. Ak z nej napríklad nabijete elektromobil, táto energia sa dostáva dokonca do pohybu. Wallbox od Antiku umožní nasmerovať prietoky fotovoltického meniča do batérie auta, tým pádom jazdíte na čistú energiu, zo slnka a zadarmo. Kapacita batérií elektromobilov sa pohybuje od 17 až nad 100 kWh. Ak vaša fotovoltika počas konštantne slnečného dňa má prietok v priemere 7 kW, za 8 hodín viete zadarmo uložiť do batérie takmer 60 kW, čo v mnohých prípadoch je plné nabitie kapacity batérie vášho auta.